Au, čo robiť po vytrhnutí mliečného zúbka? Áno, je to obvykle skrátka stres prísť dieťaťom do ambulancie a ešte k tomu s tým, že sa mu ide ťahať zub. Aj keď prebehne všetko hladko, stres je predsa len stále tu. Ja síce vysvetlím všetko potrebné okolo, ale chápem, že sa chce každý dostať predsa len čo najskôr domov. A množstvo informácií sa skrátka stratí vo vzduchu. Tak ahojte, ja som doktorka Jarka, toto je kanál Šťastný zúbok a tu je pár tipov a rád, ako vieme prckovi pomôcť uľaviť od bolesti a urýchliť hojenie po vyťahnutí mliečného zúbka. Topka na úvod. Po približne 15 minútach od vytrhnutia je fajn ísť na zmrzlinu. What? Áno, presne tak, lebo zmrzlina pekne stiahne cievy v mieste vyťahnutého zúbka a tým pádom aj bolesť. Pozor, funguje len prvý deň po vyťahnutí zúbka. Ale je to aj super motivácia pred samotným ťahaním, že zmrzlinka nie je len za odmenu, ale je to rozkaz od doktorky. Po druhé, drobcovi dávajte prvé 3 dní kašovitejšiu stravu vlažnejšej teploty, aby nebola ranka zbytočne zaťažovaná a dráždená. Takže žiadne rezne ani tvrdé keksy. Dobre padne napríklad zeleninová polievočka či kašičky. 3. Čo sa týka umývania zúbkov, tak tam sme v normálnom režime, len zúbky, ktoré susedia s rankou, umývame opatrnejšie, radšej s jednozväzkovou kefkou. 4. No a ak by bolo naozaj zle a dieťa je podráždené alebo sa mu nechce spať kvôli vytrhnutému zúbku, tak siahneme po sirupoch proti bolesti, ktoré sú voľno predajné v lekárni. 5. Nebojte sa, keď rana dlhšie krváca, obvykle sa nedieje nič zlé, pod mliečnym zúbkom totiž rastie jeho trvalý následovník. Dané miesto je preto silno prekrvené, plus ďalšie veci, ktorými vás nie je potrebné zaťažovať. Hlavne no stres, ale keď si nie ste istí, radšej volajte. Prajem skoré uzdravenie a vidíme sa pri ďalšom videu. Dovidenia!